Dobrý deň, uchádzam sa o pozíciu obchodný zástupca. Takto ste správne, na túto pozíciu hľadáme niekoho skúseného a zodpovedného, na koho by sme hodili všetku robotu. Aká je vaša predstava o mzde? Uvažovala som o sume 1500 eur hrubo. No tak to si riadne prestrelila, moja. Výborne, pracovná doba je flexibilná. Budeš robiť od nevidím do nevidím. Skvelé, tu budem už o druhej sedieť na kavičke v meste. Ako firma ponúkame aj množstvo benefitov. Dostaneš strávače, multisport kartičku a budeš spokojná. Ó, firemné autíčko a notebook, to by bolo fajn. Ďakujeme, že ste prejavili záujem u nás pracovať. Vybraných uchádzačov budeme kontaktovať. Vás nie. Ja ďakujem za váš čas. Toto vyzerá byť seriózna robotka.